Ahojte, vítam vás u nového videa. Dneska by som možno už teoreticky mohol dokončiť tak 90% karosérie. Uvidím, že či to vyjde. V minulom videu som dokončil určité veci a dneska ich budem prebrusovať zadnú kapotu. Len tak prebrusím už iba s jemným šmirgľom, že by som to pripravil akéby na lakovanie a možno aj namontujem. Že by mi to tu sa nevarialo po zemi. Takisto dneska zrobím tú prednú kapotu a predné čelo nagitujem, blatníky a dokončím tie dvere, ktoré sú nagitované. Jedne kúsok strieknem do základnej farby a treba mi ich na jednom mieste nagitovať. Tu je zadné čelo, no predné čelo. Tu mám nejaké priehlbinky, bo to bolo zohnuté a ja som to trošku vyklepával, takže tam to potrebujem nagitovať a takisto aj tuto. No a tu mám už namontovanú zadnú kapotu. No namontovanú, len tak priloženú, ktorú musím pobrúsiť a dám to na panty. Že či to všetko pasuje. No a takisto tie jedné dvere, ktoré už mám pripravené, tiež namontujem a zrobím tie posledné dvere. Takže dneska by som chcel možno všetky 4 dvere namontovať, aj zadnú kapotu a možno aj prednú kapotu a tieto predné blatníky vybrusiť doživa ešte lepšie a nastriekať so základnou. Takže dvere mám namontované, celkom v pohode aj tie, no, tie špary. Takže už iba tamte dvere. No a pomaly už to budem skladať, pasovať a fakt sa teším na to, keď sa to už nalakuje. Dúfam, že polakovačka to bude paráda a potom môžeme už smelo odhlučňovať a skladať a vypratať hlavne tento bordel. No a ešte k tomu som si znehodnotil palubnú dosku, takže budem musieť dať novú.
medzi tým, jak tam to brúsim, tak som si vybrúsil aj zadnú kapotu, ktorú som musel na novo prebrúsiť a na novo budem striekať, lebo sa mi určité veci nepodarili. No a čelo, táto strana, dobre už. Ešte tuto mám nagitované, musím toto brúsiť a myslím si, že to bude lepšie ako to bolo, ale zase neviem, čo z toho nevykúznem, lebo dostalo to asi hodne veľa nárazov. No ale pokračujeme ďalej. No a uvidím, že ako sa to dneska podarí. Zatiaľ časovo nestíham, no. A mrzí ma to. Už mám aj čelo hotové. Toľko gitu bola potreba. Aby som to použil, myslím si, že už je to lepšie. Škoda, že nemám fotku, ako to vyzeralo predtým. Ale zatiaľ je to top. No a idem sa pozrieť na tieto dvere. Teoreticky tieto by tiež mali byť už pripravené na lakovanie, takže to môžem fúknuť do základnej farby. Takže zatiaľ mám nastriekané čelo, aj to pogitované, sa stratili tie nerovnosti a takisto som zadnú kapotu nalakoval, takže už nám to stačí len prebrúsiť a nahodiť na auto. Takže aj tieto posledné dvere a tým pádom mi už ostalo iba, no uvidím, že čo ostane po prebrúsení, či budú nejaké nerovnosti. Či bude treba robiť nejaký prístrek, ale dúfam, že nie. No a tým pádom nám už ostali blatníky a zadné čelo a tým pádom bude kasne hotová, takže fakt super, dneska to šlo dobre.
No a idem ďalej gitovať kapotu, takže zatiaľ by to bolo z mojej strany všetko. Takže môžem sa pustiť do lakovania kapoty. Mám ju tu pripravenú, vybrusenú. Predpokladám, že bude treba asi dve vrstvy, uvidím, jak to budem nanášať a dúfam, že sa mi to podarí čo najlepšie, hej, lebo túto časť bude vidno. Tak uvidím. No ale určite bude treba aj dve, možno až tri vrstvy základnej farby, lebo je tu dosť nedokonalosti a budem to musieť vyriešiť, keďže to auto bolo dosť zanedbané.
nemáme polakovačka. Toto je len nejaká skúška, hej. Tuto masku som dal. Tam sú už konečne tie nárazníky. Už som ich tu konečne dotiahol, že by ste videli, ako to vyzerá na živo. Dám vám také krátke video a nejaké dve fotky, tri do tohto videa, čo skoro, že by som vám ukázal, že ako to aspoň vyzerá. No a tieto blatníky už sú nastriekané, takže v podstate celá kastňa je nastriekaná. Zadné čelo znútra zvonku, ale musím dať dvere dolu, lebo zistil som jednu chybu, ktorú musím ešte opraviť, musím tam zavariť niečo, lebo odprasklo to pri držiaku na dvere, ale to už tu nebudem dávať. No a v podstate kasne je pripravené, len je treba s vodným šmirgľom a musím tieto nárazníky tuningové vybrúsiť. No ale to v ďalšom videu ich vybrúsim a nastriekam do základnej farby. Dúfam, že už sa tým pádom aj miesto uvoľní v garáži, keďže čoskoro to pôjde do lakovni. No a tým už asi som konečne skončil toto na jednu dnešnú časť. Hej, tohto celého akože projektu, toto brúsenie a zváranie, no gitovanie, lakovanie. Takže už potom po lakovni bude len dopasovávanie. No a s tým, že predné blatníky už tu ostanú. No a neviem, že čo ešte viac k tomu povedať. Myslím si, že na dnešné video je to dosť. No a uvidíme, že čo bude ďalej. Dúfam, že už do konca augusta bude nastriekané, bo tak meškam s termínom, že už mi to až na nervy lezie. No a už neviem, čo ďalej. To asi už dneska na dnes je všetko. Nebudem už nič natáčať, lebo je celkom teplo. No a som rád, že už tu v podstate mám viac menej z krku. Toto gitovanie a spasovávanie bolo fakt pre mňa neskutočne náročné. Vidím, že to trošku stojí na tom YouTube. Málo videí dávam. Málo pozretí je celkovo, to všetko tak upadlo proti tomu, aké to bolo predtým. Tá. Trošku ma to mrzí, ale ideme ďalej. Ja myslím si, že už možno zo tej druhej časti, hej, toho skladania, montovania, už bude možno viac videí. Takže som fakt zvedavý, že ako to bude. A na dnešné video je to asi všetko. A lúčim sa s vami. Dúfam, že sa vám video bude páčiť a vidíme sa na budúce. Čaute.